pozerači s hudbou vesmírnou, vítajte pri sledovaní dvojtýždenníka Tlačibuch. Prvá rubrika je novinky. Sledujte Tlačibuch. Ja sa nastavím na túto stranu. Tu mám podľa dnešného večera lepšiu. Sorry, za ty máš akú lepšiu stranu? Povedzte vy. Ty máš predok lepší. Získali sme ocenenie Zem spieva. Ale je to vlastne taká zmes pocitov, že ani nevieme, ako sa cítime. A ľudia s nami rozhovoria, takto nás natáčajú, ja vám to ukážem. Ďakujeme za toto. Ďakujeme vám všetkým, ktorí ste podporovali Zem spieva. Určite si pozrite Tlačibuch, Tlačibuch. Ja nechcem, ako ja tak dosť začínam vystupovať v vašich videách, akože veľmi opatrné. Však sa napchávam, však som ti to teraz povedal. Normálne. On sa stále napchávam. Kúsa, pozrite za. Poučíme sa a dúfame, že sa o rok tu stretneme opäť. 18. marec v noci a sneží. Objednali sme si, že Hopin Limo, tak čakáme na to, čo to bude. To Hopin je brutálny, tam máte normálne mapu a zhora vás niekto natáča a ukazuje vám presne, kde ste v tom meste, to je sila. Pán vodič, väčšinou čakáme aspoň 5 minút na taxík. Sme si nestihli nič na seba ani obliecť, ja večer neviem, čo si dám. Není to dobre, není to dobre. Mali by ste spomali trošku. A ideme na Zem spieva, finále. Toto sú naši folkloristi vo finále. Folklórne ponožky. Aha. Robím kartičky na finálový večer. Aby som nespanikarila. Zem spieva. Finále. Toto sú oni. Čau. Čau. Všetci. Pekne. Čo ináč, ale vážne, dnes mám naozaj trému, musím vám povedať. Ďakujem pekne. Papkám horkú čokoládu, aby som nabrala ešte energiu na poslednú dvojhodinku. Chalanisko je ten víťaz. To super. Chcete vidieť, ako sme začínali s hudbou vesmírnou? Pozrite si tajomstvá našich harddiskov. Priateľe, túto valašku sme zobrali zo Štrbského plesa na to, aby sme ukázali, ako sa v minulosti na Slovensku hrával golf. Ale nerobím si srandu, idem sa s ňou obuť. A to si musíš späty useknúť, nie? Že sa nem tak obi. Marek tlačí. Zasekol. To fakt nejde. Ja mám o valašku viacej v topánke. Teraz. Nasleduje gastronómia bez komentára. Je tu rubrika Pozvite nás do vášho mesta. Pozvali ste nás do Topolčianok.
Napísal nám Lukáš a pozval nás do Topolčianok. Bez váhania sme sa vydali do malebného prostredia Horného Požitavia, na úpetí pohorí Tríbeča a Pohronského Inovca, jednoducho do Topolčianok. Toto je Lukáš a on nás prevedie Topolčiankami, ktoré sú krásne. Teraz pozeráme zámok Topolčianky, taký hlavný. Zámok pravidelne navštevoval aj sám Tomáš Garrigue Masaryk. Kedysi mali ľudia také malé postele, ako keby mali len 150 cm, ale pozrite sa, vidíte na balkón a máte pocit, že tu bývajú obry. Ideme do Národného Žepčína pozrieť si Lipicany koníky. Za nimi sme prišli. Pracovníci, jazdci a kone z tohto Žepčína reprezentovali Slovensko na najvýznamnejších chovateľských a športových podujatiach. Jaké akrobácie na koňoch? Toto by si moja dcera mohla vybrať ako povolanie, alebo aspoň ako zábavu. Mňa to tak fascinuje, keď už ja nie. Aj keď by sa vám to mohlo zdať neuveriteľné, tento Žrebčín funguje už viac než 90 rokov. Ten má 200 koní. A boli ste raz ubrať, zubrať ste videli. A majú sa tam ísť pozrieť? Áno. Tak sa tam pôjdeme pozrieť, keď to dobre hovoríte vy. Smerujeme do Zubrej zvernice a tam bude čo? Zubria matka s deťmi a otcami. Čo urobíme, keď napadne ťa Zubor? Hej, predstav si, napadne ťa Zubor, ja som Zubor. Ja by som kričal strašne. Nie do priekopy, dobre. Alebo by som sa mu uhol a on vypadol do priekopy. Takže Zubor je veľký, to znamená, že potrebujeme veľké priekopy. Zubria zvernica bola vybudovaná v roku 1958. Nie sú veľmi vychované, ale za to sú majestátne. Len tvoje vlasy sú ako seno. How do you do? Mi to hneď vysvetlilo. Máš to. Ideme zo Zubrej farmy. Ako tam bolo? Veľko lepo. Pustiť k nohe! K nohe! Jedinence, poďte sem, odpočíme sa spolu! Aj my chceme naše detstvo vrátiť späť, pomôžte nám. Vinárske závody Topolčianky. To je sprievodca. Vinárske závody reprezentujú vinárstvo s tradíciou od roku 1933. Dnes produkujú viac než 6 miliónov fliaž ročne. Dominika, do suda. Rozkaz. Dámy a páni, toto bol Lukáš. A predstavil nám Topolčianky. Ďakujeme veľmi pekne. Rada sa stala kedykoľvek. Čau. Topolčianky sú nádherné. Parky, kaštiele, zvieratá, všetko. Príďte a zažite to, čo my možno viac. To boli Topolčianky. Stan sa sprievodcom aj ty. Pozvi nás cez správu alebo komentár pod videom. Teraz si pozrite to najlepšie z Instagramu. Chalani, vôbec nestíham, ak tam budem o pol, tak budem veľmi rada, takže nestíham žiadne Insta story, žiadne videá, žiadne fotky, netočte ma. Niekedy je to tak natesno, že jedlo nám donesú priamo do šatne. Ako teraz? Ako? Ako teraz! Ideme okolo seba. Jaký to je pocit. Ja si to točím, je to... Ja naozaj nechcem nadávať na tento svet, ale tieto papierovačky, to je otrasné. Na ráno. Raňajky mám, všetko mám. Idem, chalani. My sme s Hudbou Vesmírnou a sme šťastní ľudia. To je všetko. Kuriozity a škandály? Nech sa páči, bulvár. Zvrhlé. Repáň po finále zem spieva letel. Vyhodili repáňa, potom sa na cudzom nešťastí radovali do neskorého rána. Strašné. Sledujte s Hudbou Vesmírnou official. Obrovské fópa na Otovi. Marek Koleno nehanebne šliapol Dominike Morávkovej na šaty. Zatiaľ Boris Hanečka nič netuší. A to zďaleka nie je všetko. Okolo stojaci hostia tento incident absolútne odignorovali. Sledujte Marek Koleno. Exkluzívne. Kam tečú všetky lóve z vesmiráckych aktivít, skladateľa a cestovateľa Soriza. Vieme viac. Sorizova multimiliónová vila v exotike odhalená. Pýtajte u mňa doma. Sledujte sorizo.art.
prapodivné prazvláštnosti. Možno niektorí z vás poznajú skupinu Hidden World. Hidden World má totiž pesničku s názvom S hudbou vesmírnou, kde hraje oskarová herečka Dominika. Na tom celom ale nič zvláštne nie je. Zvláštne je niečo, čo sa nachádza vo videoklipe. Presne v 0.33 je záber, kde Jerry ukazuje prstom na meteorit jasne a zretelne poletujúci cez oblohu. Vedci sú presvedčení, že ide o meteorit 2012 TC4. Záhadou nie je len to, že ho vidno. Záhadou je, ako členovia Hidden World vôbec vedeli, že meteorit poletí. A hlavne to, ako vedeli kedy a kde majú natáčať, aby ho zachytili vo videoklipe. Meteorit 2012 TC4 totiž letel popri Zemi iba necelých 12 sekúnd. Všetci vedci si teraz zámu hlavu nad tým, či majú Hidden World nadprirodzené schopnosti. To s tým meteoritom to by som tam nedal. To s tým meteoritom to by som tam nedal. Záhadou zostáva aj to, prečo sa Dominika objavila vo videoklipe. Vy sa pýtate a my odpovedáme. Vaše otázky a naše odpovede. Ako sa volá malý? Prosím? Ako sa volá malý? Andrea sa pýta. Malý sa malo volať Jozef, ale keďže sa nám narodila malá, tak sa volá Amália. Prišiel mudrovať do našich otázok a odpovedí. Zdravíme. Ako mám dať otázku? No to sa musíš spýtať nás otázku a my ju odpovieme. Keď sedíš vo vani, tak sedíš tam, kde je štúpele, alebo na druhej strane? Nemám doma vaňu. Ja mám tiež iba sprchový kút, proste. Ja mám doma vaňu a štúpel mám v strede. Čo sedíš v strede, hej? Čo je to pumek? To je jak keď sa spýtate, že čo je to... Čo je to pumek? Napríklad, keď sa spýtate, tak na to jednoducho viem povedať len, že to je pumek. Sú to staré listiny a spisy všelijakých ľudových múdrostí a pravekých všelijakých vecí od a po zet. Ako ste sa spoznali? To sme veľakrát hovorili. My sme boli vlastne so Sorizom na brigáde v mrazianských boxoch a keď sme vykladali Aliášskú tresku, tak sme si spievali každý nejakú pesničku, že neviem presne čo. A ty si ešte aj do rytmu vykladal. Počkaj, ale že Dominika, najväčšia sranda bola, že Dominika tam robila skladničku, ona vlastne tie mrazené tresky vkladala do tých boxov. Uh-huh. Hovoríme, že a ty nevieš spievať a ona že... Aha. A tak sme si založili kapelu. No, prečo škvarkare nepostúpili? Ale inak, skutočne... pamätáte si, ktorí to sú? Ja viem, ktorí sú škvarkare. A ja viem, ktorí sú. Nie, naozaj nevieme odpovedať na túto otázku. Nie je to v našej kompetencii. Ani v našich možnostiach, ani nič. Ale škvarkare sú super. Čaute. Pozdravujeme škvarkare. Odkiaľ máte tie kúlové okuliare? Tieto? A tieto. Tak prosím pekne, tieto okuliare... Sú z Treklandu. Tak. Z Treklandu. Všetci sa nás inak pýtate na tie okuliare, tak ešte raz sú z Treklandu. Sú super. Až také ľadovcové. Tak ako vždy, zakončíme tlačibuchom. Chcel by som pozdraviť Mareka a Dominiku z tejto opustenej pláže. Opúšťam sa tu aj ja. Ha ha ha!